Aj teraz, aj predtým. No si ju uvedla. Ono chce sa to. Detinu, mládenci, idú oni k nám. Detinu, mládenci, idú oni k nám. Mám ja izbičku nezamecenú, čo oni povedia nám. Mám ja izbičku nezamecenú, čo oni povedia nám. Izbu zamiatla steci, vyniesla pojšu hajto k nám. Izbu zamiatla steci, vyniesla pojšu hajto k nám. Uvila som si pekné pečko, ja si ho duša ma dám. Uvila som si pekné pečko, ja si ho duša ma dám. A ju polámeš pomaly. Že ju pomaly aj polámeš. A ty máš tam byť celý čas s nami vnútri. Ty si na ulici, všetci sú vnútri a ty si na Hlavne pri ulici. dverách. Áno, čakaj. Hlavne pri dverách čakaj. Ale... No, nikto nič nerobí. Čo si ideme dole, nie? To je jedno, treba sa to pohybovať nejak. Pošielky, nie? Pošielky? Tu čože tam? No ani by som ja nevedela, cigánčisko, keď mi to nepovieš. Čo mi prosila, čo proti mne máte? No nič, však to je hlavná správa. Tomuto domu na známosť sa dáva, že nás tu veselý fašianek zanecháva. Život sa mu kráci, už sa nenavráci, staré dievky plačú. Pane Bože, to bude smutku, v každej chalupe sa majú starú dievku. No však plakať budú celý rok. Ale není pravda, veselo bude. No ale prečo veselo? No pretože je ešte stále fašianek. Jaj tak, že takýto fašianek. Nož ale... Mladý pán Gazdičku majú aj jakúsi flašečku. Ale ja vám polieva. Bude veselo. No, polievaj, gazda, podávaj. Polievaj. Tu mi daj, stoj. Stoj mi daj, one. Ja to hlavne, daj to
aj hrzdialko po mastíce a ešte aj vajíčka. Na škvareninu vajíčka, keby ste ich nedostali zesť, aby ste hladní neboli. Dajú tu sledit. Daj ten rožeň, na rožeň daj. No, jeseme do kapsy. Neba tam díru. No a ty kazda to podúča. Odlievaj všetkým, aha. Gastina! Čo je? No ale však teda sladké treba aj na líco. Jaj. Po benzíne rádi by vešli k nám. Naše dvere nevrzgajú, lebo ich polievam. Naše dvere nevrzgajú, lebo ich polievam. Polievam ich sladkým mliečkom, kyselú smatanú. Aby oni nevrzgali do kasom panenku. Aby oni nevrzgali do kasom panenku. A čo vy? Ježibabi, a toho starého nevytočíte len z fľašu chojí? Ktorý, kde je ten starý? Aha, hebe. Kde je tá fľaša? Gastinka, nemajú kapustu. Nech si ju má. Kapusta sa minula, sladina sa minula, už ničoho není. Čo dám ty mojim deckám? Nož tak to ich nahlobel, nech im aj kapusty narobí. Do moja druhá, však ja vypijem celú triadu a všetko vypijem iné. Ďakujeme vám za tie dary. Ešte si treba aj zatancovať. Tady, cože chce? Mám ja izbičku nezamecenú, čo oni povedia nám. Mám ja izbičku nezamecenú, čo oni povedia nám. Izbu zamiatla smedzi, vyniesla Pojšu aj do krám. Izbu zamiatla smedzi, vyniesla Pojšu aj do krám. Urila som si pekné pečko, ja si ho duša ma dám. Urila som si pekné pečko, ja si ho duša ma dám. Nech si umila, Ďakujeme pekne, ďakujeme. Ďakujeme vám za tie dary, ktoré ste nám v šťedrosti dali, ale ideme ďalej susedom. Dobre teda, Pán Boh zaplav za návštevu. Ty starý zeber vidli, vykydáš hnoj a ja idem všetko toto poupratovať. Keď už sa nám ten fašiadek skončil, však vieš, zajtra už je popolcová streda. Treba poriadky urobiť. Dobrú noc. To je jedno. Ja som bola nemožila, chvala Bohu. Už to bolo 10 rokov dosť toho, no a takže to máme akože takú Aha, takže sa chodíte na chalupu, hej? No, tak ja by vám Alebo toto bude za nami. Koleso zapamatuj. Nie, to nebudem môcť asi byť. Ja nebudem môcť. To sú naše ukážky, akože my Čo u vás dělají v škole? Šišky, pán. No, šišky, Ale vy ste opísať, v čom spočívate to šenovské básne, ktoré ste pripravili? Hlavne chceme priniesť zábavu, veselosť a radosť do domácnosti. A naša folklórna skupina po určitej malej odmlke sa podujala na toto obnovenie a asi pred 10 rokmi začali s týmto a stále sa nám darí. Ľudia nás otvoreným srdcom prijímajú
Sme radi, že sa tešíme takej obnove a nemôžeme vynechať ani jeden rok. Keby ste porovnali fašendy, ako sa dávali v minulosti, No, už mám polstoročie, neviem to porovnať. Keď som bol ako malý chlapec, tak ja si pamätám, že chodili hlavne hasiči, partie hasičské. A potom bola určitá pauza. A teraz sa bavíme zase tak, ako sme sa dozvedeli od starších ľudí, aké boli masky, aká bola veselosť, aký ten poriadok bol. A hlavne nejaké smutne veselé reči pri pochovávaní pasy a tento fašianový sprievod. Takže si myslíte, že to má nejaký zmysel? Zaiste, ja si myslím, že áno a ako tak počas rokov usudzujem, takže čoraz viacej ľudí rado sa baví a víta toto oživenie týchto pekných tradícií. Chceli by ste, aby mladí ľudia tak samozrejme stane sa a je tradície štávať na to. Zaiste, hovoríte mi z duše. A my máme to šťastie, že teda existuje u nás už aj detský folklórny súbor Konopka. Už sú samostatný subjekt 5 rokov. Veľmi pekne prosperujú. Chceli by sme, aby čím viacej mládež sa zapojovala, aby to bol taký ozajstný, pekný život, aby prežili peknú mladosť a aby sme mali komu odozdať tie naše skúsenosti alebo našu veselosť a radosť do života. Aby to nebolo iba o počítačoch, ale aby aj žili peknú mladosť.